večer všetkým hokejovým fanúšikom. Dnešok patrí 26. kolu našej najvyššej hokejovej súťaže. No a my budeme sledovať spoločne zápas medzi DVTK, Vyškovec a HK Poprad. Posledný duel v tomto bláznivom roku 2020, ktorý sme si žiaľ hokejovo až tak príliš neužili, ale verme aspoň, že dnes bude zaujímavý zápas a že to bude aspoň také symbolická kompenzácia a že dnešný zápas bude atraktívny a zaujímavý. Čo ale úplne sa nedá veľmi očakávať od domácich zápasov Vyškovca v poslednej dobe, pretože maďarský tím, hoci doma hral najmä v tých predošlých sezónach veľmi dobrý hokej, taký relatívne zaujímavý a účelný, prinášali tie domáce zápasy DVTK aj celkom dobré výsledky. Teraz to neplatí, pretože naposledy zvíťazili za 3 body hráči Vyškovca v domácom ústredí pred mesiacom na pol polovici. 7 zápasov bez výhry doma. Podanie týmu tohto trénera Davea Ellisona. Lenže každé A má aj B. A to B je bolestivé pre Poprad, pretože Vyškovec sa síce doma trápi, ale vonku to bolo o čosi lepšie v poslednej dobe. No a o tom sa presvedčili aj hokejisti Popradu, keďže v oboch decembrových stretnutiach Vyškovec pod Tatrami zvíťazil zhodne 4-2. Poprad sa teda určite bude snažiť revanšovať svojmu súperovi. Poďme si prejsť zostavy dvoch tímov, začiaľ čo sa pozeráme na rozhodcov dnešného stretnutia. Hlavným Martin Korba, Milan Adamec, Načiara Jozef Valo a Andrej Bogdáň. Takže hostujúce zostava trénera Petra Mikulu, bráni bude Lošvrda a potom formácie Drgon Brejčák, Haščák, Skokan Smitana, druhá Ulrich Talhuysen, Vanda s Pricingem Handlovský, tretia Kramar Erving, Tavi Bialončík, Livingston a štvrtá Hudec Hajník, Matúš Paločko, Jevoš, Matej Paločko. Domáca zostava, Dave Allison a bráni Aduria na formácie, Ver, Sirani, Flick, Vašekle, druhá Láda, Kiščan, Esterberg a Dovimuš Anderson, tretia Rahauser, Vojtko, Rokali, Galanis, Magoši a štvrtá Reves, Rito, Lvej a Miškovci.
unavený zápasov pred Vianocami, keď hral 3 stretnutia, znamenal ani bod, tak prišla naozaj veľmi dôležitá výhra. Východňarskom derby doma proti Košiciam a Kamzici sa snaď, alebo v tom teda pevne dúfajú, že sa opäť vrátia k tým dobrým výsledkom, dobrému hokeju, ktorý spobil v vode tejto sezóny. Dobre, aktuálne teda na čele ligy, obod pred Slovanom, ktorý ale má ešte dva zápasy k dobru. Značenia by, ak ste chceli, chcel dostrovať na čele tabuľky. Sa to podajú, musia dnes zvíťaziť. Podobne ako tento v Miškovci. A pre domácich sa snaha pretrhnúť tú dlhočistnú sériu nepriaznivých výsledkov. Ale ti výkovi to bude určite ťažké hoci, ako sa spomínal, tie výsledky báze na zápasy Maďari vyhrali. Lokali. Vápu Magošimu, ktorý ale bol zastavený na útočnej modrej čiare. Tak pokračania s postupnou rozhrávkou z Muza. Davy. Podobne to teraz chceli pokračania urobiť, ale už tam bol potom útočný krok. Do rohu Koziska. V prvom vzájomnom zápase tu v Miškovci padol gól po 2 minútach a 50 sekundách. Ešte môže podariť, ale zatiaľ ani jeden brankár musel zasahovať. Pred takmer pre viac ako mesiacom a dňami skoroval cel Haščák. Potom na 2-0 zvyšoval Adam Drgoň. Celkej si dokázali ešte vyrovnať Rukíš a Zachary Jordan, ktorý už ale nepôsobí v Miškovci, na miesto neho, dá sa povedať, že na miesto neho prišiel pomôcť Steven Anderson. Kanadský útočník, ktorý teda dnes zažíva premiéru. Zastavená úplacká akcia na modrej čiare. A tak niečo skúšajú vymyslieť aj hráči domáceho týmu Lovej. Už to vietal Tomáša vo švrdu, ale tak si dal pozor. Zložtvrdá patrí aj v tejto sezóne medzi šimankárov v najvyššej hokejovej súťaži. Tá percentuálna úspešnosť mu trošku klesla po tých nezdaroch. 90,5%. Ktorec ho prekonal už v sezóne. Je to taký opatrný hokej, veľa nepresnosti. Tým sa nejako výrazne ešte nedostal do zápasu. Už sa to o to teraz domáci celok, ale Čáni odočia ho tento puk. Dobre, tak môžu ísť popračania. Však Oslo Preissinger tam bol proti presile červených dresov, pretože jeho spoluhráči išli striedať. Mandas, tam bojoval pri Mantinelli.
Ale bok zachytil Mike Dalhuysen. To Ulrich vedol chybu, z čoho by mohol ťažiť domáci tým, ale Andersonovi preskočil puk čepa hokejky. Skazal sa mu rohu koziska, že Sternberg zahnaný do rohu. Siráni. Ale kombinácia popri Mantinelli, Siráni. To ale nie je na priame ohrozenie, teraz sa sami. Domáci hokejisti pripravili o možnosť. Také uplynulé, ale nie veľmi zaujímavé zatiaľ. Zase v vysokom tempe. Johnny Irving si musel dať pozor. Vlastnú bránku, teraz ale popračenie, vyvážajú puk do svojho pásma. Táto prihrávka bola zblokovaná. Strel na bránu. Možno teraz, ale Adorian nemusel zasahovať, pretože Livingstonov pokus bol zastavený hneď na prvom hráčovi. Na polnúšom čase hra prerušená. Durian chytil tento puk. Čo sa vyhrá ten ako strelácky pokus. Tak jeden, ale tam už bol také strelby. Informácie majú 50 strelb. A som nevysočná, keď som veľmi nepostrehol. Janoš Vaš na trestnej lavici. Takže možnosť pre Poprad. Tam faul. Poslal Janoša Vaša na trestnú lavicu. Veselové hry v tejto sezóne Popradu až tak veľmi nejdu. 18% osmi zúračenia v tomto ukazovateli. A zase ani oslabovky. Domáci príliš dobré. V svojom ostatnom zápase proti Michalovciam, ktorý Miškovec prehral 1-2, tak stal práve do svojej ťazdy. Drgon! Ja teda už prvýkrát musel zasahovať. Taktiež. Musel zabrániť tomu, aby Buk šiel za Jochrbát. Ešte pred bránkou bol aj Nemecko Kahn. V udelkovom hodňanskom derby proti Košiciam teda zvládli na výbornú domácké hokejisti. Pokiaľ teraz uspol na vádzovaní Trgoň. Sú popračenia rozostavení v útočnej tretine, ale Marcelovi Hrščakovi takto prihrávka vôbec nevyšla. Trgoňovi preskočil puk do stredného pásma, tak naozaj dve na presnosti a stále sa nehrá vo vysokom tempe. Tá presilovka by mohla ale pomôcť hosťom. Ale nemali veľmi priestor to využiť. Svitana dala od modrej čiary, Trgoňovi veľmi nevyšla, ale puk sa odrazil na Svitanovú hokejku. To bola zaujímavá kombinácia, avšak David Skokan sa k puku pred bránkou nedostal. Ho dohna späť hádzal Marcel Hrščák, ktorý možno sa mohol aj strieľať. Opäť krížna prihrávka, ktorá ale bola teraz zastavená pred Attilom Adorianom. Ešte Skokan posúval puk na Hrščáka. To aj dokázal spracovať Svitana. To už je v trošku vyššom tempe. Svitana vymýšľa prihrávku, robí to celkom dobre, napokon prihral Hrščákovi, ktorý opečiatkoval žrtku. Ešte stále popračenia môžu udrieť. Teraz sú domáci naozaj veľmi dezorientovaní, čo by chceli popradskí hokejisti využiť. 25 sekúnd dispozície ešte počas tejto presilovej hry. To by popračanom mohlo stačiť, pretože naozaj
Teraz pritlačili svojho súpera, Svitana. Skokan. Brankov bol Preissinger. Stále tam aj čaká, už sa tam presunul aj David Skokan. Svitana režíruje túto presilovku. Preissingerov pokus zrazený na ochrannú sieť. A Dorianovi ešte asi aj teraz zvoní v ušiach po tej žrdi, ktorú napálil Celohačák. Šťastie mali domáci hokejisti. A šťastie mali aj po tom, čo Smitana vracal ten puk po mňa späť z minusového uhla, keď možno dúfal, že by si to Berz alebo Sarmador Jan vrazil za chvát za brankovú čiaru. Janoš Vaš je na lade. Domáci prečkali toto oslabenie, aj keď mali naozaj na mále. Janoš Vaš. Čiže si na Harald Zeidleho. Zeidle nastreluje, ale probujú sú len popračenia. Toto nebola dobrá rozohrávka. Flick to chcel využiť. Važenie našeho Harald Zeidleho bolo medzi týmito hráčmi. Petr Úrich musí dať pozor na vyvezenie puku, ale napokon to zvládol veľmi dobre a možno zakončia individuálne Úrichová akcia. Priamo do Adoriana. Úrich nabral rýchlosť v obranom pásme, prečo to mám skúšať. Utiahnuť až do toho útočného. Chcel to si hľadať ako svojich spoluhráčov. Napáda rozohrávku. Ale už je to znovu Davy. Oni sa pomaličky osmelujú. Teda to platí o hosťujúcom celku, pretože domáci tiaľ na práce vo štvrdovine spôsobili. Balaž Láda. Kyle Esterberg. Tomto domáci ešte prepasírovali do útočného pásma. Stephen Anderson nevystrelil, ale jeho pokus zlikvidoval Tomáš Vršeda a potom následne bola posunutá jeho bránka. Vec zvoj s Kyle Estherbergom, najlepším starovcom domáceho týmu. Dal v tejto sezóne 8 gólov. Podobne Marcel Haščák, najlepší strelec z Popradu a celý súťaže 23. Esterberg tam padol v súboji hneď po vhadzovaní, ale nepíska sa. Prečenia teda môžu vyviesť puk do stredného pásma, ale príliš sa to Očkovi nepodarilo. Stredného ešte načo nedošli, ale už nie. Žáni. Anderson zastavený Hudecom, výborné. Polovica prvej tretiny pomaly za nami. To bude postavenie mimo hry, takže Paločkovci ďalej nemohli kombinovať. Prečo získali puk v strednom pásme. Haščáková strela.
skončila za Adorianom, až čak si opäť kontroloval pred bránkou, ale pálil z druhej vlny Adam Drgoň. Ktorý okrem toho teda, že v tom prvom vzájomnom stretnutí dal gól na 2-0, tak potom ešte tak aj rozhodol o víťazstve po predĺžení. Takže 11 sekúnda. Cvitana. Husenu sa musí vrátiť, pretože jeho strela blokovaná prvým hráčom pred ním. Ja musel zasahovať proti tomuto pokusu Miroslava Preissingera, ale dopredu už môžu ísť. Naši Vyškovce, ktorý však bol veľmi rýchlo zastavený. Fantas, jeho zblokovaný pokus. O, zatiaľ mi tá prvá tretina príde identická, ako to bolo pred dvomi dňami tu v Miškovci, keď si hrali proti Michalovciam, tiež to bolo 0-0 po 11 minútach, ale po prvej tretine. Miškovci, zakončenie. Mal pred sebou viacero hráčov, ale za neho neprešiel. Mark Miškovci bojuje pri mantineli. Naslorí to taktiež, ale už po pračania môže ísť dopredu s viacerými hráčmi. Tak kombinácia Livingston to ešte strkával na os. V nálade sa zastavila domácu snahu. Kabelčík. Nemôže, to je offside. Tak, dnešný program 26. kola typoz extraligy Košice, Michalovce, tam sa už pomaličky bude končiť to zápas a Michalovce vyhrávajú ďaká gólom z tretej tretiny 2-1. Obe zámky prehrávajú doma s Trenčínom tiež pár minút pred koncom 0-2, takže padá veľmi málo gólov. No vôbec, ale v celom kole. Teda zatiaľ málo presných zásahov, pretože Slovan Nitra a je zvolen Detva zatiaľ 0-0. V 12 minútach prvej tretiny. No a ešte o ktorom ale tie goly padajú. Liptovský Mikuláš, Banská Bystrica. Kráci hrajú doma na svoj druhý zápas v novej sezóne a sa na neho tešili, pretože vyhrávajú na parami 4-1. Druhej tretiny. Hrajú Banská Bystrica by aktuálne mala toho čierneho Petra. Postupovala do semifinále play-off, ktorý by smeroval aktuálne PVTK. Náskup na Baranovú a Tribovi. No a Liptovský Mikuláš nepostupil, ale to asi. Aj keď povedať, že po príchode tých kanadských hráčov sa tá kvalita trošku zdvihla a prišli aj nejaké výsledky. Konec koncov prvé víťazstvo v novej sezóne zaznamenali Liptáci práve tu v Miškovci. Ja som komentoval, že si obejme toto dobre. Miškovec viedol 3-0 po prvej tretine, ale 4. Za 10 minút dali 4 góly. Tak možno by sa niečo podarí aj Popradu. Značenia určite by nechceli prehrávať 0-3 po prvej tretine, to sa asi nestane. Si teraz sa o to snažili domáci z toho podrej čiary, ale nenarobilo veľké problémy vo Švrdovi, rovnako ani táto Paločková a Dorianovi.
Slováci okamžite po vhadzovaní snažili zaútočiť a teraz môže ešte niečo vymyslieť v útočnom pásme, vo štvrta musel zasahovať. Testoval Kyle Esterberg, Čáni. Esterberg ale zdvojený pri mantineli a popračenie a toto celkom dobre zvládli. Tento druhý dotyk Lahusena už taký ideálny nebol. Na túto krížnu prihrávku, ktorá ale nenašla. Čániho následne nebola nebezpečná ani tá strela Tričiary. Na strelenie. Čiahol na tento puk. Vlastnou obranou pásme, ale neurobili to dobre, Rokali zabojoval. Strela Magošiho zrazená. Načo nemali šťastie, že Galamis nevidel hru. Zápätie Nikantos Galamis. Ja zviem, z dobrackých hráčov, ale bolo to. Sám bol atakovaný. Tomáš Vošvrda teraz musel zasiahnuť, ak iste padne vhod Bračanom. Puk. No lieta to hore-dole. Často domáci to nastrelujú puky do útočného pásma. Zatiaľ popračenia sa veľmi do hry nedostali. No teraz individuálne, ale nevyšlo to. Poločkovi. Zbytujú Bialončíkovi. Wingstone po pravej strane, ale už je blokovaný. A Dorian, tak ležierne ten puk vyrazil pred seba. Musím sa poradiť aj s dorážkou. Kevin Vers. Teraz Hraldzegle. Paločko, ale Paločko sa nepredral k strele, bol vytlačený. 3,5 minúty, malo streleckých pokusov, malo nebezpečných situácií zatiaľ pred jednou či druhou bránkou. Toto bude offside, ktorý zastavuje domácu snahu. Zatiaľ 4-7 po strelí. Zračenia. Hlavne hrozili v tej presilovej hre. A po Pračanom sa darí nahadzovanie. Nezvyknú slovnú stránku DVTK, keď je tam Jano Faš. Teraz už je opuk do stredného pásma Haraldzegle. Tam bol podrazený, takže bude sa vylúčovať. Prvú presilovku si v zápase zahrajú aj hráči DVTK, ale ono to ešte celkom aj dobre dopadlo z pohľadu Popradu, pretože začínam to ešte ponúkne, ale prípade teda na trestnej lavici na Petra Ulricha, ktorý vlastne urobil tú chybu. Prešiel až do stredného pásma a Haraldzegle mal voľného spoluhráča, ktorému asi aj chcel prihrať. Pri tej kúčke bol faulovaný. A domáci prehrali vhadzovanie a tak Lukáš Handlovský môže získať niekoľko sekúnd. To sa mu aj podarilo. Yes. Sú na ťahu domáci, ktorí sa budú snažiť dostať do útočného pásma. Rozostaviť sa v ňom Nikanorus Galanis posielal zaujímavý puk smerom na Stephena Andersona.
Rauhauser. Svart Rokali krížne, teraz sa už domácim podarí usadiť v útočnom pásme, ešte Österberg, dokonca domáci potrebovali aj striedať, Janoš Vaš, teraz je tam aktuálne len vo štvorici, Janoš Vaš a jeho strela, však Ráška už hral, zegle nedostal. Prvá minúta nebola veľmi ideálna z pohľadu DVTK. Zatiaľ sa prebráni. Nedestruktívny v tomto slabovke. Kramár musí napádať. Hráča s pukom Rob Flick už sa podarilo zostaviť DVTK. Ušiel, ešte to však zachránil Kyle Sterberg, Flick. Sterberg dostane sa k streleckému pokusu aj k dorážke. Kyle Sterberg stále pri puku. Janoš Váš, a neurobil to vôbec dobre. Tavy môže oslobodiť svoj tým a bol podrazený Harald Sommerglen. Takže Popradčania sa jednakže ubránili, ale po niekoľkých sekundách si zahrajuje presilovku na pokon. No toto ale to bude nahrať z kulavicu. Myslím, že Harald Zegle bude určený hráčom. Pozer tam vrazil vlastne tak hokejko ako nohami. Štyria proti štyrom, niekoľko sekúnd, 6 a potom presilovka Popradu. Čiže Poprad začne v strednom pásme. Minúty do konca prvej tretiny. Zmitana. Cváčak pri mantinelli. Prejde až na ľavú stranu, ale DVTK sa oslobodí. Poskakoval. Nebezpečia dostali domáci. Ale už späť Livingston. Zmitana. Drgoň. Jeho výhľadka na Václava Čaka, čo z toho hrajú takto doplačenie tieto situácie. Drgoň na vrchole, Čak krížne hľada Svitanu, tam sú hráči, ktorí si pýtali puk a ten napokon končí v sieti. Dostal sa k Davidovi Skokanovi a ten využíva presilovú hru. Síce so šťastím, ale prešlo to cez Adoriana a potom už David Skokan v pohode zasunul puk za chrbát maďarského golmana, takže Popradčania využívajú presilovú hru a dostávajú sa ešte v prvej tretine v Miškovci do vedenia. Popradčania pekne rozťahujú presilovky tými krížnymi prihrávkami. Domácich do priestorov, ktorý sa ťažšie stiahnu. Pred bránkoviskom, čo sa to domáci prehusťuje. A to sme videli, že Adorian síce zastavil tú prihrávku úplnom, ale David Skokan to iba tak štrajchol a to bude dobré pre Poprad. Takže koniec prvej tretiny sa pomaly blíži. Domáci už musia doťahovať. Sedem tretín boli bez gólu hráči Miškovca v domácom prostredí. Potom Janoš Váš 24 sekúnd pred koncom tej tretiny v zápase
poslednom zápase s Michalovcami skóroval. Na výsledku nič nezmenilo, ale aspoň táto negatívna štúra sa skončila. No vyzerá to, že to bude ďalšia tretina bez gólu v domácom prostredí. Vádzoval v strednom pásme po stavení mimo hry a vádzuje sa ešte pred jeho bránkou. Aj v tom ostatnom vzájomnom zápase, ktorý sa hral pred 8 dňami, tak Poprad viedol po prvej tretine vďaka presilovkovému gólu 1-0. Vtedy sa presadil Patrik Svitana. Teraz Patrik Svitana prihrával na gól Davidovi Skokanovi, ktorý je zatiaľ jediným strelcom. Pred Vianocami to teda dobre pre Poprad nedopadlo, ale sa chcú pozície revanšovať. A zatiaľ sa im to darí, pretože vyhrávajú po prvej tretine vďaka presilovkám Davida Skokaného golovému 10. v tejto sezóne 1-0.
Druhé tretine vyhrávajú Popračania v Miškovci 1-0 vďaka presilovkovému gólu Davida Skokana. David Skokan sa ukázal najlepšie zorientovať pred Attilom Adorianom, keď vyhral Patrika Svitanu. Síce maďarský gólman spomil, ale nie na toľko, aby sa dostal Skokan v skóre. Hoci je lepší v prvej tretine, to treba povedať, hoci nie ako výrazne, že by drtili svojho súpera, ale využili možnosti, to začal iba jednu možnosť na to, aby strelili gól, ale tlačili najmä v presilových hrách tú druhu. Ukázali premeniť na gól. Ostrovské pokusy zatiaľ 8-9 z pohľadu domácich. Tomáš Mošvrda tam je nejaké ťažké ty riešiť nemusel. Či sa Miškovec ako spamätá a ukáže zrovnať krok so svojím súperom. Vers takto. Anderson pretlačil Adama Drgoňa, ešte pomôže aj Kyle Esterberg. Matiáš Vojtko, jeho pokus. Vojtko, hráči, ktorí clonili teraz, ale pozor na druhej strane, pretože takmer sa k tejto prihrávke dostal asi Marcel Hašák to bol. Takže som si toľko nedokázal všimnúť. A tam sa čakal, som vyskakol na rast. Stefan Anderson. Domáci prestrediť pokus na Rokaliho, ten sa dobre zorientoval. Matiáš Vojtko v obrovskej príležitosti, ale netrafil bránku. Mohol ešte bližšie sa dostať Tomášovi Vašvrdovi. A predsa len je to obranca, nemá úplne v krvi takúto situáciu. Domáci teraz zatlačili svojho supera. Skokan dostal puku a následne fauloval, takže Miškovec si zahrá presilovú hru. Attila Adorian, toto bolo vstavné pásmo, už pokračovať nemôže. Attila Adorian chce povedať, že môže opustiť bránku, ale už hra prerušená. Miškovec nemá zlá presilovky. Tieto si znamená v tej minulej. Miškovec vedel hroziť. Takže David Skokan, strelec tohto zápasu na trestnej lavici. Miškovec má teda stále nad 20% úspešnosť v presilových hrách. Dal vôbec najviac gólov všetkých tímov v presilových hrách od dvohráčov. Svojky z pozícii nemá. Ktorý sa čaká na prihrávku, ale nedostávajú. Ale kombinujú hráči Miškovca na ľavej strane. Teraz Esterberg ešte sa snažil dorážať Egle. Esterberg hral z Egle. Peťkel Esterberg. Myslím, že pred bránkou bude. Alebo to je Roflik. To sú postavení hráči DVTK. Esterbergova strela, je to gól! Domáci potrestali vylúčenie, podobne ako Popračania. David Skokan. Prv strel gól, teraz sa musí prizerať, ako jeho faul využil Kyle Esterberg. Takže Miškovec vyrovnal na 1-1. Dobrá presilovka, opäť sa potvrdil, že tie presilové hry majú dobre zvládnuté. Verenci trénera Davea Ellisona. Popračania sa musia vyvarovať faulom. Musia čo najmenej už
púšťať do takýchto vecí. Esterbergová strela zase nebola úplne ideálna, z tohto pohľadu to možno aj vyzeralo, že by ani nešla medzi trižrde, alebo švrda si puk vrazil za chrbát. Takže začiatok druhej tretiny prináša gól DVTK, vyrovnanie na 1-1. Livingston. Môžu sa štartovať Taviho. Fínsky legionár s cennými skúsenostiami. Svoj prvý zápas za Poprad práve tu v Miškovci. No, opäť sa bude vylučovať. Teraz si zahrajú presilovú hru Popradčania. Takže možnosť odpovedať. Už tam naskočil aj šiestý korčuliar. Erving. Trgoň. Celáščák. Trgoň si tam nakorčuloval do dobrej pozície medzi kruhmi. Ale jeho strela nebola presná. Livingston. Celáščák. Pekne krížne sa snažil nájsť Adama Trgoňa. Opäť dobrá kombinácia Popradu s myšlienkou, ale Trgoňovi ten puk veľmi poskakoval po lade. Nikandros Galanis si odchádza sadnúť na trestnú lavicu. Pračania ale prehrali rádzovanie. Trgoň spoza vlastnej bránky. Prvá prasilovková formácia na lade, Skokan. Zatiaľ puk do útočného pásma, tam ušiel za bránku. Toto bolo pomerne pomalé, ale ušiel to Livingstonovi. Cez všetky čiary sa dobre bránia domáci. Znovu. Takže bude, ale bude iba v strednej pásme. Ščák. Pokračenia išli to aj striedať. Však tam zatiaľ ostalo, ale aj ono si pôjde dole. Takže si zabudol na hrabskú lavicu. Livingston, tak Červ, Majdraj, Husen. Má práve puk, tento Holandian. Haščák, ešte ostal na lade. Dá, Husen bude páliť. Skokan. To je stále Popradčania. To ušlo, ale dokázal Vanda zachytiť. Ešte je celá pol minútka. Dá, Husen. Musel prečítala Tila Doria. Začali padať góly. Zvolen Nitra, pardon, zvolen Detva po 25 minútach 1-2. Slovan dal taktiež gól prvej tretine. Až Banskovice stále 4-1. Konečné výsledky Košice Michalovce 1-2, nové zámky, Trenčín 0-3. Tu zatiaľ 1-1. Zmení sa to ani po tejto strele. Dal Huysena, ktorý mohol paliť znovu napokon. Prišla strela z pravej strany. Kovský. Kovčík na Miroslav Leisinger. Teraz sa už do hry zapája Nikandros Galanis, takže presilová hra Popradu ostala nevyužitá. Pás. TK sa chce oslobodiť, nakoniec z toho možno bude aj ten hrad, ale si ráni zastavený v pozícii obrancov. Zas to. Také točné výlety. Určite nehry. A Dlovský sa vrátil tiež. Zákrok. Čiare. Šiapol na Petra
Bialončík, ale nepíska sa. Tiež Vojtko strelil to do čo pásma tam dole. Hrváci načne dokončilovali ešte problémy za bránkou. Petr Urich, ktorý Bakker už zatopil v zápase. Čo je tvrdo narazený na mantinel. To bol veľmi nešetrný zákrok. Určite sa aj tu chce presvedčiť, či či verdy v poriadku. To postava leža na rade. To bolo naozaj. Naozaj tieto zákroky, keď vidíme, tak to je všetko jedno. No, Rob Flick je hráč, ktorý hrá tvrdo. To áno. Máme tam ešte aj spôsobenie vo zvolenie. Keď nazbieral v 15 zápasoch do 1,72 stýdy. No čo bude stovka? To 10 asi určite. A plus 10 za narazenie na mantinel. Takže Flick oslabí svoj tým, už si tam prišiel Sadrud a jeho kráňan Stephen Anderson, ktorý zatiaľ veľa neukázal v tom zápase v štarte. Sa Miškovec. Takže Rob Flick, ktorý sedí na trestnej lavici a hacuje sa v strednom pásme. Hračenia hrali tú predchádzajúcu silovú hru. Myslím, že úplne ideálne. Tam nejaké šance. Domáci sa viackrát oslobodili. Tak ako teraz. Skokan. Winston už súmestrované potlačenie v útočnom pásme. Teraz to chce upokojiť Degoň. Veľa priestoru pre Svitanu, ktorý ešte hľadal Davida Skokana. Opäť to malo dobrú myšlienku. Ale DVTK sa oslobodil. No a opäť sa bude vylučovať. Tak teraz sme nevideli prečo, nevideli za čo. Ale Tomáš Vošvrda opustil svoju bránku. No a presilová hra 5 proti 3, 63 sekúnd. Myslím, že hra s vysokou hokejkou sa tam nepáčila rozhodcom. Szilárd Rokali na trestnej lavici. Vydal tie presilové hry od dvoch hráčov. Miškovec vydal už 6 gólov. Pokračenia zatiaľ 2. Vánske presilovky sa teda trošku už zlepšili. Takže popračenie majú teda k dispozícii presilu hru od dvoch hráčov 9 v tejto sezóne. Andlovský. Dobre, to teraz stiahli popračenie na malý priestor. Dan Huysenovú stredu udržal. Attila Dorian vo svojej moci.
práve Mike Dalhuysen, ktorý to pred takými chvíľami skúšal. Zatiaľ 5 gólov v tejto sezóne. Z popradských obrancov najviac. Teraz Dalhuysen zavrel, napriek tomu, že Janoš Vaš vyhral vhadzovanie v útočnom pásme, takže Handlovský pri puku, dostane sa k tomu pri prihrávke, a sa ďalej. Dalhuysen, ale stroskotal. Takže Handlovský už v strednom pásme a pomaly sa bude končiť presilová hra od dvohráčov, ešte samozrejme nejaké sekundy tam budú pre Poprad. Hrde vysoko, teraz dvojica. DVTK ale zvládlo to veľmi skúsene. Takže 5-3 nevyužité. Popračania zakladajú útočnú akciu z vlastného obranného pásma už v presovej hre. 5-4. Drgon. Skočil Marcel Haščák na pravej strane a Dorian musel zasahovať. Ešte Haščák. Kokanovi sa nedostal tento puk. Livingstone po prihrávke od Cvitanu. Opäť Patrik Cvitana. Drgoň. Čaká tam Marcel Haščák. Haščáková strela. Ešte pokus o dorážky. Výborne Adorian. Drgoň. Roztočili ešte vo väčšom tempe popračenia. Adam Drgoň znovu je pri puku. Haščákov nevydarený pokus. Nesadol mu úplne ideálne tento puk. A tak sa domáci môžu oslobodiť. No Popradčanov môže mrzieť, že nevyužili tieto 3 minúty presiloviek. Tu z toho hrali presilovú hru od Popradčanov, ale DVTK to práve môže viac nabudiť a naštartovať. Bola žláda jeho. Posiela puk. Znovu len Popradský hokejisti. Persson. No výborne, Lukáš Handlovský. Teraz sa tam otvára priestor pre Michaela Vandasa. Už tam pomáha aj Miroslav Preisinger. Ale Vandas má veľa roboty s Matiášom Vojtkom. Preisinger v tom bráne veľa neurobil. David Levej. A zakázané uvoľnenie. Zatiaľ priniesla jeden gól. Je tým zvolen. Vyrovnal. Zatiaľ na 2-2. Antinovi celkom šikovne. Carlos Galanis. Čiže Vojtko. Hauser bude páliť. Winston. Individuálny ťah. Takže hra prerušená, reklamná prestávka.
obradu už v tomto zápase využili. Ešte sa snažia dorážať domáci, Janoš vážne presne. Tomuto pokusa môžu teraz pokúčiť a dostať, ale... ...zapracoval vzadu. Vers. Malčáni bojujú o puk. Musel si dať teraz... ...ale... Čak. Skoskotal v útočnom pásme, ale bol tam sám až tak. To je práve nový muž v drese DVTK. Prišiel teda nedávno do našej ligy. Steve Anderson, 26-ročný. Kanadský pravák. Postavením hry sa vhadzovalo v strednom pásme a popračenia vyhrali toto buly. Asi sme si zvykli, že to zápasy Vyškovica doma si budú očakávať tie ofenzívne preteky. To ide, ak nepopračenia, toto bol zaujímavý baseballový kúsok. No, keby toto padlo, to by sa určite dostalo do nejakých highlightov kola. Dorian nevysúbí za seba. Tak Prečak, je na tradičnej pozícii pre neho, pred bránkou. Ale budiš. Talhuisen. Vyhrali vhadzovanie, nepríjemne tenčovaná strela, ktorá končí mimo Adorianovej bránky. Dalhuj som tam nastreloval Ulrich. Livingston pred bránkou, Bialončík, stále Livingston hľadal Bialončíka. Som snažil asi tak zasúvať puk za Adoriana. Livingston to môže iba nastreliť. Ďaleko sa nedostal. Ešte teraz napadať túto rozohrávku DVTK. Anderson, to prečo išli striedať, tak je tu trošku viac priestoru pre Vyškovec. Šikovne Rokali, ktorý sa dostal až do zakončenia. Ale Švrda nepustil puk za seba. Je tu možnosť teraz pre Popračanov, už sa domáci ale sťahujú do obrany, napriek tomu je tam voľný Tavy a aj Paločko. Čo Gervink za bránkou, Ulrich. Lovský podržal puk. Kejke, čo si obrádil, je Voš. To je úplne hlúzky bol. Veci,
Šapaločka. Zatiaľ po tom strete. Narazený na Martinel, neviem, či im tú palačku hral. Teda po minúte do konca druhej tretiny, teraz sa tu otvára priestor pre DVTK, takmer ten puk našiel Galanisana na Vita Magošiho. Školci takto odozdáva puk, pretože jeho tým potreboval striedať. Skokan Smitana, ale aj popračenia striedajú. Skokan zastavený tvrdo. A bude sa vylučovať. Nejaká sekerka. Osterberg. Znovu na Davida Skokana. Westerberg využil. Keď Skokan na začiatku druhej tretiny fauloval, tak sa bude opakovať scenár. Westerberg. Zaujistel od Oflika v tej formácii Lidlevej. Ale že sa sám vyhnal až do vlastného obraného pásma. Baš. Vyhrávku. Harald Egle. Mantinelli. Cipuk s Osterbergom. Stále Egle napriahnuté. Tam mal Janoš Baš, ale dostal puk. A popračenia sa znovu oslobodili. Do konca druhej tretiny 20 za presilovky DVTK. Ešte stihne Harald Zegle. Kandros Galanis, ale poplačenia dokonca môžu ísť dopredu. Tavi. Gól vo vlastnom oslabení, ale už je križovaný Alekom Rauhauserom. Magoši. Anderson, prestože puk na Magošiho, tam si nakorčuloval Sivald Rokali na pravej strane, ale puk nedostal, a čo ale Grauhauser na modrej čiare nevystrelil, možno teraz, ale Američan bez pokusu na Vošvedu, vyhrával Galanisovi. Rokali, Galanis, otváral sa mu priestor, ale opäť je to len spätná prihrávka na Silarda Rokaliho, tento dával krížom cez bránkovisko, Stephen Anderson zachytil puk na ľavej strane, poličky sa bude končiť, presilová hra DVTK ešte sú tam, ale nejaké sekundičky na to, aby ju domáci dokázali využiť. Kandros Galanis, jeho one-timer sklapovaný odlom Ervingom obetovo, ale Erving nevyhodil. Sa stupňuje Rokali pred bránkou z veľkého uhla teraz. Ale už sa končí presilová hra DVTK. Vo dvojici teraz môže zaútočiť, popračenie skokal individuálne, ale neprestravil Attilu Adoriana. Invers bojuje pri Mantinelli. Minúty dvoje tretiny už plynú. Trgoňová strela, tam bol skvelý teč pred Adorianom. Buď Livingston, alebo Tavi. Strelcom tohto gólu Peter Bialončík je prvým hráčom, ktorý tam v tom vláčiku radujúcich sa popračanou, ale sa naozaj zdalo asi, že to bol Livingston.
V každom prípade pálil od modrej čiary. A tam Drgoň a Attila a Dorian prekonaný. Tak poďme na ten opakovaný záber, tu už veľa nevidíme, ale bol tam práve Livingstone pred Adamom Drgoňom, respektíve pred Attilom a Dorianom, po strele Adama Drgoňa, takže necháme si to ešte overiť, či tam teda tiež bol, mi sa zdal, že áno. Tak poďme ešte raz. Drgoň vystrelil. No, náhodou ja už vás netočoval, ale... Ale asi Livingstone. Áno, Livingstone hláseným strelcom tohto popradského gólu. Tak zatiaľ padajú góly len tu šatne a zo šatne. Tačenia vdávajú do Miškovedzo. Vidíme, čo teraz. Vykričný puk cez bránkovisko, ale... Majú puk popradský hokejisti, ešte sa tam môže naskytnúť aj dorážka pre Popradčanov, stále je puk v hre. A Dorian je na kolenách, ale už je puk na modrej čiare Úrich. Dalhuisen, strela z veľkého uhla, ktorá si však poradil. Attila a Dorian Úrich to ešte zavieral. Ale sú Popradčania pri puku, Skokan tam našiel Svitanu, to bola paráda Patrika Svitanu, vďaka ktorej Poprad vyhráva 3-1. Tak čo si dovolil teraz Patrik Svitana? Skvelé, skvelé Patrik. Potešil oko nielen popradského fanúšika, ale naozaj tá jeho paráda bola efektná. Chyba v hre tej obranej fáze DVTK. Svitana, Svitan Popradu úplne voľný pred Attilom a Dorianom. David Skokan si ho všimol, no a to už potom. Treba slovo na to. Takže v prvej tretine jeden gol do šatne, v druhej tretine dva. Popradčania strelili. To je veľmi dôležitý, presný zásah, ktorý sa určite dostane do tých highlightov nielen kola, nielen mesiaca, ale možno aj celej sezóny. No, koniec druhej tretiny. Dnes sme videli až tri presné zásahy, aj keď to vyzeralo, že sa do kabín pôjde sa nerozhodného stavu. Keď v 23. minúte vyrovnával v presilovej hre Kyle Esterberg. No ale potom prišli dva gólové momenty Popradu. Najprv James Livingstone tečoval Drgoňovú strelu v 38. minúte a o minútu a 25 sekúnd na to Skokan našiel pred bránkou po chybe hráčov DVTK Patrika Svitanu, ktorý veľmi efektným spôsobom medzi nohy hokejkou zakončil. Takže po 40 minútach DVTK Poprad 1-3. Thank you.
Poďme späť do Miškovca. Domáci hokejisti prehrávajú po 40 minútach s Popradom 1-3, napriek tomu, že ešte 2 minúty pred koncom druhej tretiny bol stav vyrovnaný, ale potom prišiel presný teč Jamesa Livingstona a frajerina Patrika Svitanu. Takže pozor teraz na domácich, ktorí hneď na začiatku tretej tretiny chcú udrieť. Chýbalo veľa, ale Klemu, respektíve Flíkovi, ten puk nesadol. Znovu Flík je pred bránkou, ale nedostal prihrávku od Egleho. Ešte Egle bojuje medzi kruhmi, ale nepreštrikoval sa cez hrad Utiel. Čanov. Dubravčania kráčajú za ziskom troch bodov. Naozaj v tom gole Patrika Svitanu by sa to mali užívať a mali dávať pozor, aby nepustili ešte domácich späť do zápasu. Ale Miškovec je veľmi nevyspytateľný tým. Niekedy vie zahrať veľmi dobre, niekedy vôbec nie. Veľmi trápi. Centrové do tretice, všetko dobré, kde platiť. Miškovci stojí aj vo štvrtej konfrontácii v tejto sezóne hostujúci hráči. Ešte by to ale chcel zmeniť Nikandros Galanis. Z tretej tretiny za nami. Vláda. Vyletel na ochranu sieť. No, o niekoľko minút sa začne aj zápas našich 20-ročných hráčov do týmu do 20 rokov. Dneska reprezentácia to v mládežníckom šampionáte. Hrá proti Finom o 15-20 minút sa začne tento zápas. Dneska štvrťfinále. Veľmi dobré fanšutové hokeja vedia. No ale začne naskočiť Severanov. Aj Popradská stopa je v stretnutí do výbere 20-ročný Filip Mešár, ktorý nastupoval aj za seniorský tým v tejto sezóne. Majú nejaké kanadské body už na konte, v tých zápasoch 1+2. Tak poďme späť do Miškovca, zatiaľ sa v tretej tretine veľa toho neudialo, domáci sa síce snažili. Teraz možno znovu pohrozia, ale túto prihrávku zastavil Svitana, otvorený priestor pre Haščáka, už sa tam ale dokázal vrátiť Rauhauser, Haščáková strela, nedokázal dorážať Petr Ulrich. Svitana znovu šikovne individuálne, ale už si puk hodil až príliš pred seba. Vec aspoň do stredného pásma. Čo asi to dobre kontroluje. Stephen Anderson. Jeho pohotová strela. Však bola nepresná. Láda. Jeho pokus vo švrdého vytresu z lapačky. Tvrdá rana. Narobila českému golmanovi problémy. Znovu Láda pri puku. Tak na verím Boha to niekedy nastreľujú domáci hokejisti. Smer brána, ale
Právě, no. To může dobře tečovat. Toto puku bude najskôr baliť Magoši. Pomáha aj Karolčani, ale už popračenia vykorčulovali z tejto zapekovitej situácie. Fíkoj v strednom pásme, hra sa ďalej. No a uvidíme, či sa bude hrať aj po tomto strete a nebude. Podrazenie. Nikanor Galanis si opäť pôjde sadnúť na trestnú lavicu. Možnosť pre Poprad definitívne udrieť. A rozhodnúť tento zápas. Ešte bol Michal Mikadosa Galanisa. Ešte tam bol aj Kevin Bears. Musím ja vdala v pozor. Znam svoju hokejku. Smitana. Goň. Čania už sa stiahujú do útočného pásma, ale Livingston je skoro vyhnaný. Ovčák to teraz nedržal. Zatiaľ mal Marcel Ovčák v tom zápase veľmi viditeľný nie je. Druhý opuk. Ale chce odpáliť Vers. Haščák ho získa. Je tam úplne voľný Svitana, ale Haščák mu neposlal prihrávku. Cúval do rohu. Haščáková strela, ešte pokus zo dorážky. Stále popračania s pukom na hokejke. Svitanovi to nevyskočilo do stredného pásma. A Livingston fauloval mimo puku. Takže končí sa presilová hra Popradu. Asi nejakých 70-80 sekúnd sa bude hrať 4 proti 4. Livingston si musí posiedieť na trestnej lavici. Livingston dal svoj 4. gól v tejto sezóne. To faul na Hausera. No a ešte ho poviem teda, že Svitana 10. ako akorát Vickok. Janoš Vaš, Hauser pritlačený mantinelu, Rob Flick, už to teraz horizontálne dávať na pravú stranu, aj tak urobil, neprišiel pokus, ešte, Zegle tam chcel zamotať hlavy s čujúcim hráčom, ale puk stratil, takže ešte pol minúty, bude hrať 4 proti 4. Čiže v útočnom pásme Ulrich podporuje ofenzívu. Teraz Preissinger hádzal to do ohňa. Handlovský aj Ulrich. Ale teraz Miškovec môže ísť dopredu. Dva proti dvom. Strela, ktorá napokon urobila vo Švrdovi také neplánované problémy. Máme ten odrazený puk. Dalhauser do streleckej pozície sa dostáva Lenderson. Vaš, už sa hrá presilovka DVTK. Taká rozgalaný v nálade. Takže toto bola nevydarená zadovka, tam sa črtal protiútok, ale Vers to urobil výborne, avšak táto strela už taká dobrá nebola. Ale šťastie, opračania. Anderson, tu sa mu zamotal pod nohy Ulrich. Bojuje pri Mantinelli a tu je Balin Magoši, jeho nepresný pokus a na tej slabej strane teraz nikto nie, ale Svitana zomil hokejku, takže popračenia stále iba v trojici, už tam naskočil štvrtý hráč. Fersovi sa vyšmykol puk spod kontroly, Anderson. Takže pred bránkou nebol nikto, Galanis poslal Magoši mu neskoro túto prihrávku. Popračenia sa stihli zorientovať pred vlastným brankoviskom. Kevin Vers, aktívnejší hráč domáceho týmu.
Mal také zaujímavé možnosti. Teraz mal Linkson, ktorý je už teda späť z trestnej lavice. No a reklamná prestávka stále v tretej tretine. Brankári inkasovali. Samozrejme viac teší Tomášova Švrdu. Že Helting vyhrával 2 góly. Tu sa ešte raz môžeme pozrieť na tú strelu Rauhausera a najmä na ten odrazený puk. Vošvrda absolútne netušil, čo sa deje a Janoš Vaš ho takmer prekonal. Točila stav stretnutia proti Slovanu a Bratislava vyhráva 2-1. Ale pubne vybojoval proti Michalovi Landasovi. 11 minút do konca tretej tretiny. Zaujímavo. Hľadu popradu. Toto už je offside. Svitana sa dostal k puku v útočnom pásme, tam sa to tak zvláštne odrazilo. Tvrde ďaleko. Magoši. Prestrčil puk na Čekom Bolmakom čulovaný. Tam sa Galanisa ešte, tam bol z Galanis. Strela od modrej čiary, Vošvrda veľa toho nevidel, ale vyrazil puk za svoju bránku. Janoš Vaš až to nastreloval, tam niekde chcel byť Rob Flick, bol zastavený. Teraz Preissinger a Handlovský je spuk. Ale zabrzdil a zacúval. Tebe popračenia sa nemajú veľmi kam ponáhrať. Posledná reklamná prestávka. V tej tretine tam sa na výsledky. Zatiaľ sa darí hosťom. Že iba Litovský Mikuláš vyhral. Michalovce vyťazili v Košiciach 2-1, Trenčín Nový Zámkov 3-0. Nitra zatiaľ vedie v Bratislave nad Slovanom. 2-1, ale do konca. Takže Poprad sa môže ešte
viac samostatný na čele. Aktuálne by teda odskakoval na rozdiel 4 bodov proti Slovanu. Detva vedie vo zvolenie a poviem sa ešte, že ako to vyzerá ďalej, lebo to čelo je našlapané, zvolen. Má 5 bodov stratu na Poprad. Takže tam by to vyskočilo na 2 zápasy. Klaverian zráža tento puk, Erving. Strelecký pokus. Strelenie. A v tretej tretine sa nevedia dostať hráči DVTK do nejakých zaujímavejších golových príležitostí. Nepodarilo sa im to ani v tomto črtajúcom sa breaku. Poskakoval na útočnej modrej. Ali. Čo je to dobré prehostiu v obrannom pásme. Alhauser. Dobre, Mantinelli ešte predsa len Miškovec môže kombinovať, ale čo je kazia tú snahu DVTK. Westerberg to stihol. Bude to postavenie mimo hry, ale okamžite boli na ňom dvaja hráči. Dobre končili dopračania. Tam zrazil Haščák s Preissingerom, z čoho môže ťažiť domáci celok. Backendové zakončenie, ver sa končí na Vošvrdovi. No. Marcel Haščák sa tam Preissingerom tak tam asi aj zasmiali už, ale asi všetko jedno po pohľade na tú obrovskú šancu, do ktorej sa dostával Kevin Vers. Takže práve tie momenty, ktoré DVTK vie využívať, keď tým urobí v medzihre chybu. Tam rýchly protiútok a zavedenie puku okamžite do útočného pásma povedia. Čiže DVTK trestá teraz ale pozor na Popradčanov, ktorí znovu môžu udrieť. Ešte dorážka, Dorian má napokon puk pod sebou. Žandlovský si bude to sadnúť na trestnú lavicu. Sa na celý ten moment si Žandlovského, tak teraz išiel do Doriana. Tak uznávať sa tresty budú aj na druhej strane. Klik. Pozrieme sa na to radšej, už kým všetko ponaskakuje. Počítame hlavne hráčov na ľadovej ploche, ale mala by to byť presilová hra DVTK, je to tak?
No ďalšia príležitosť pre Juškovedza. Ďalší pokus. Kráčanov. Ježica. Bližšie. Valvoda. Vaš. Teraz radšej DVTK riskujú, veľmi dobrá obrana, bude skokaná. Môže ísť Janoš Váš. Sa zaujímavú prihrávku. Ters. Do strany by chceli teraz zakončovať hráči DVTK. Není tu, nie je to na priamu strelu. Ters. Zatiaľ nie je celkom podarená presilovka. Samozrejme voda na Popradský blín. A ešte k tomu offside. Chce sa teraz nevedieť dostať ani do točného pásma. Grauhauser v strednej tretine Galanis. Popri Mantinelli, aspoň na Karolačániho, Magoši. Grauhauser opäť vo vlastnom obrannom pásme. Nevydarená presilová hra DVTK. Sa pomaličky ozaj míňa ten čas. Mohli niečo hráči DVTK vymyslieť, Cvitana sa nikam hrnúť nebude. No a ešte. Offside. Stavuje hráčov DVTK. No, tí sú už trošku odovzdaní. Navyše v tretej tretine sa ničomu nedostávajú, pokračenia ich ničomu ani nepúšťajú toto. No, nebude offside, ale bola to veľmi tesná situácia. Janoš Váš teraz bude pri Mantinelli včas. Balaš Láda ešte nastrelí puk na Vošvrdu. Ten ho zráža na ochrannú sieť. Karl Westerberg. Vhadzovanie. No aj, že znovu táto kombinácia zastavená. Popračania sa dostávajú do trháku. Preissinger to už mal na dlhú hokejku. Vandas. Dalhuysena. Ešte je tu Preissinger. No a opäť puk zrazený na ochranu sieť. Teraz sa bude ale vhadzovať pred
Attilom a Dorianom. Ale u Miškovca v prostredí je naozaj malá produktivita. Ovec. Miškovec rád, on je veľmi lepšie. Dáva hlavne viac gólov. Teraz aj ten počet striel 23. Čo nemajú o 6 viac. Kalanis. Šukol v jednom pásme. A vyzerá to tak, že Haščák si pôjde sadnúť na trestnú lavicu, ale Marcelovi sa to poriadne nepozdáva. Som to neskôr videl asi červený dres na tom bielom, tak periférne, lebo bola to mimo kuku. Haščák ale poriadne napálený teraz na hlavného rozhodcu. V každom prípade asi to bude presilová hra pre... Stále aj Lukáš Novovský, ktorý sa to prikával, to je slabosť 2. Takže Marcel Haščák na trestnej lavici. Janoš Váš vyhral hádzovanie. Takže posledná šanca DVTK, reálna hradica. Dostať sa do zápasu. Ulrich výborne, ale teraz sa nepodarilo dá Hojsenovi dostať puk do bezpečia. To bola chyba, Svitana sa dostane do nájazdu a keď sa tam vracia Janoš Váš, ktorý ho výborne križuje. Versová chyba nepotrestaná. Znovu Kevin Vers. Prosím hokejku, alebo čo? Puky mu odskakujú. Už v tom zápase viackrát sa to stalo. Zošvrda teraz hru preruší a... No, konfrontácii s Edlem. Ale Edle sa nejakých potyčiek púšťať nebude, on patrí medzi najmenej vylučovaných hráčov vôbec v lige. 6 trestných minút, alebo trestných hráčov, ktorí hrajú veľa trestných minút. Menej v DVTK majú len Čáni. Revestní hráčov, ktorí hrajú viac. Ale tak oddychový čas Davelison si ho vypýtal a Štrenk, jeho asistent, kreslí svojim smerencom svoju predstavu, ako by to mohlo vyzerať. Ale že popračujem naozaj ničomu nepúšťajú svojho supera v tretej tretine. Rozhodne naozaj tie dva zlepené góly, aké teda ešte do konca 3 minúty 5 sekúnd, ale naozaj tak vyzerá, že to bude tým kľúčovým faktorom to stretnutie. Aj keď ešte sa to snaží zmeniť Vers, ktorý má puk. Celá minúta je dosť ešte počas tejto presilovej hry. A vieš, že teraz jeden z pokračovalo bez hokejky. Versov nepresný strelecký pokus. A aspoň do stredného pásma to dostali. Či... paradu. Teda DVTK s šiestimi korčuliarmi, ale hra prerušená. Tak...
asi mimo záberu. Hlazuje sa v strednom pásme. Ale na tie Ladarian sa musel vrátiť do brány. Ulrich sa ďaleko nedostal, ale nazbieral sekundy. Vers. Ladarian už mierí znovu na hradskú lavicu. Že opäť šestica hráčov DVTK na ľade. Takže Popradčania vyhadzujú puk cez všetky čiary, ale tesne to pokus minul Ladarianovu aktuálne prázdnu bránu. Prvom toto stihne. Mohol Kevin Ver zavrieť, nepodarilo sa to. Esterberg bude pri puku skôr ako Haščák. Už sa hrá 6 proti 5. Offside. Ale Esterberg teraz pustil jednu plochu a mieril do šatne do kabíny. Čo sa tam dialo? Sa vádzovalo pred Ladarianom, takže toho času je ešte menej. Výhravka na Karola Čániho. A ten bol dobre bránený a tiesnený. Posledná minúta, tretie tretine sa o chvíľu začne. Dnes sme teda gól nevideli. Asi ho ani neuvidíme. Jedine, že by teda Popradčania dali gól do prázdnej brány. Lebo už to asi veľmi vyzerá na zníženie na 2-3. Sme v poslednej minúte, tretej tretiny. Môžeme si povedať, že DVTK čaká po novom roku ďalšia domáca ťažká skúška, ktorý vítajú Košice. A Poprad sa predstaví doma proti Michalovciam a Patrik Svitana korunuje dnešný skvelý výkon druhým gólom 41 sekúnd pred koncom tretej tretiny, definitíva v podobe gólu na 4-1. Tak Svitanovi hlavne ten moment na konci druhej tretiny náramne vyšiel. Kaškovo prekonal Attilu Ladariana. A ešte určite obletí Kyjové Slovensko.
Dobre, teda ostane na čele našej najvyššej hokejovej súťaže. Strávi tam Silvestra. VTK. A keď teda Banská Bystrica dnes prehrala zápas proti za sebou, tak dostane na 10. mieste. Žiadne body nezískali. Takže je tu pomaly koniec dnešného zápasu, ktorý nám priniesol víťazstvo hostujúceho celku. V prvej tretine padol jeden presný zásah, ktorý zaznamenal David Skokan v presilovej hre, ktorý posiel poprad do vedenia 1-0. Potom v druhej časti, kde padlo najviac gólov, najprv vyrovnával v 23. minúte Kyle Westerberg, potom však už dávali góly iba Popradčania. James Livingstone na 2-1 v 39. minúte a Patrick Svitana 35 sekúnd pred koncom druhej časti hry úžasným nádherným efektným spôsobom zvyšoval na 3-1. No a v tretej tretine po gole hokejkou medzi nohami dal Patrick Svitana ako klasicky do prázdnej brány tentokrát a potvrdil víťazstvo Popradu v Miškovci 4-1. Takže s týmto konštatovaním sa s vami budeme lúčiť. Ďakujeme za pozornosť. Pozrite si ešte highlighty a zatiaľ sa majte pekne s hokejom. Sme tu opäť až v novom roku. Zatiaľ sa majte pekne.